Pohni si. Vypadnime. Zasa si ich zničil. No a? Nedajú sa zavrieť. Tak na budúce ich otvoríš ty, pohnime si. Aha, dnes to máme aj s bonusom. To je fakt úžasná pomoc. Tam niekto je. Kriste. Zober veci a padáme. Toho som už niekde videl. Poď, ešte sa zobudí. Ty si fakt dobre zjeta, však do toho môžeš aj kopať. Hej! Holoper, vstávame. No tak, vstávame. Pozor, pozor. Kriste. Ruky hore. Asi sa rád skrýval. Boh vie, čo tu robieval. Je mi nejaký povedomý. Určite som ho už videl niekde v novinách. Možno je to tou polohou, že ho nevieš zaradiť. Čo myslíš, ako dlho je asi mŕtvy? Neviem. Pár hodín určite. Čo ten kokaín? Že by sa predávkoval? To uvidíme po pitve, ale podľa mňa to bolo uškrtenie. Musíme zistiť, komu ten byt patrí. A vyspovedať susedov, čo o ňom vedia. A hlavne, kto sem chodieval. Dajte mi to dole! Nie som zločinec. Puta dávame aj zlodejom. Čo si robil v tom byte? Kriste, už som vám to povedal. Mne si nepovedal nič, tak začni. Keď sme tam vošli, bol už mŕtvý. Prečo ste išli práve do toho bytu? Ten jediný nemal bezpečnostné dvere. Bezpečnostné nevieme otvoriť. V našom dome žijú sami slušní ľudia. V živote by ma nenapadlo, že sa tam môže stať niečo také. Pán Orbán, potrebujem, aby ste mi presne opísali, čo sa stalo. No ja predsa neviem, čo sa stalo. Išiel som na nákup a videl som, že dvere oproti sú vylomené. No, tak som sa vrátil v opušku. Nebolo nabitá. Vaši experti ľahko zistia, že sa s nej nestrieľalo. Nikto netvrdí, že ste niekoho zastrelili. No veď. Ako dobre ste poznali pána Hajného? Nikdy som sa s ním nerozprával. Ale vyzeral normálny. Aspoň vždy slušne pozdravil. Mal dom, kde žil so svojou rodinou. Na čo mal podľa vás ten byt? Asi kvôli milenkám, nie? Vy ste videli nejakú? Nie, nie. Zrejme si dával pozor. Ale občas som videl k nemu chodiť nejakých mužov. Asi jeho obchodní partneri.
A vedeli by ste niektorého z tých mužov opísať? Neboli aj oni verejne známi? To by som si pamätal. Ale jedného som tam videl dva alebo tri razy. Posledne to bolo predvčerom. Zavolám nášho technika. Pokúsi sa s vami urobiť identikit. Musím vám hovoriť, že tento prípad na seba pritiahne pozornosť. Navyše, keď je tu vážne podozrenie, že ide o vraždu. Všetky informácie preto držte v tajnosti. Nie je nič horšie, ako keď nám páchateľ vidí do kariet. Tak čo máme? Igor Hajný, verejne známy podnikateľ, verejne známe prepojenia na niektorých politikov. Nehrá síce prvú ligu, ale patrí k tým, ktorí dokážu týmto ľuďom skomplikovať život. Preverili sme obchodných partnerov. Zatiaľ sme nezistili žiadny stret záujmov. Pôsobí ako korektný podnikateľ. Žije s manželkou, syna poslal pred pol rokom na súkromnú školu do Ameriky. Písali o tom v niekoľkých plátkoch. Tá škola stojí vraj ročne skoro 50 000 eur. Prosím vás, máte aj niečo iné ako rešerš bulváru? Zistili ste, komu patril ten byt? Byt patrí Hajného firme Image. Hajný je v nej aj oficiálnym šéfom. Zaoberajú sa realitami a investovaním. Podieľajú sa na financovanie niekoľkých obytných a kancelárskych komplexov. Jazdí na Range Rovery. Auto sme dali hľadať, ale zatiaľ bez výsledku. Jeho žena včera ráno nahlásila, že je nezvestný. Medzi jeho osobnými vecami sa našiel mobil. Zatiaľ nevieme, či mal takú dobrú pamäť, alebo mal adresár niekde inde, ale k žiadnemu číslu nemal priradené meno. Tu je zoznam hovorov a volaných čísel. Väčšina z nich patrí Hajného firmám. Kedy naposledy telefonoval? Predvčerom, okolo 7. Potom sa už len zbierali neprijaté hovory a včera približne okolo obeda sa telefón vybil. Fajn. Dobrá práca. Jana s Oliverom zajdú za Hajnou a privedú ju na výsluch. My s Tomášom preveríme tú jeho úspešnú firmu. Máš adresu? Jasné. A čo, ja mám z domov? Nie, ty sa postaráš o to, aby sme ešte dnes mali identiky do Dorbána. Ale veď ten detko je senilný. No veď preto tým poverujem teba. Máš z nás najväčšiu trpezlivosť. OK. To je strašné, čo sa stalo. Naozaj ho niekto zastrelil? Kto je váš najvyšší nadriadený? Pán Hajný. Dobre, a keď tu pán Hajný nie je, tak je to kto? Pán Janis. A je tu? Môžeme ho vyrušiť? Ďakujem. Som Hajného tajomník. Teda... bol som. Tu sme už zrejme všetci skončili. Nemal žiadnych nepriateľov, žiadne dlhy. Nikdy sa nemiešal do pofiderných šeftov. Ale, pravdu povediac, ja som to tušil. Nikdy sa nestalo, že by som o ňom nevedel viac ako pár hodín. Kedy ste s ním boli naposledy? Predvčerom sme spolu dosť volali kvôli práci. No a večer mi už nebral telefón. Včera? To isté. Mobil mal vypnutý. Ale celý deň mi vyvolávala jeho žena, či o ňom stále nič neviem. Poradil som jej, nech zavolá na políciu. Svojej žene dvihol telefón vždy. Myslíte, že by sme si mohli pozrieť jeho kanceláriu?
No ja neviem. Asi áno. Výsledky pitvy dostaneš ešte dnes. Ďakujem. Je vám zle? Je kabelku porad. Cukrovka. Treba zavolať záchranku? Záchranku? Na čo? Vedie mŕtvy. Čo to znamená? Leonard je Heineho obľúbená reštaurácia. Teda bola. A to SS? To si zaznačil sám. Moje písmo vyzerá inak. Toto som písal ja. Vidíte? Prepáčte. Vy ste s pánom Heinem trávili asi veľa času však? No som jeho tajomník. Samozrejme, že sme veľa vecí riešili osobne a medzi štyrmi očami. Práve preto sa pýtam. Aký to bol človek? Neznášal konflikty. Aj ostatní vám povedia, že bol úplne normálny, milý. Niekedy sme ani nemali pocit, že je náš šéf. Lenže teraz ho niekto zabil. V jeho byte. A všetko nasvedčuje tomu, že Heine vraha dôver nepoznala. Vedeli ste o tom, že mal byť v meste? Áno. Na čo ho podľa vás potreboval? Ale... Prosím vás, na čo asi? Netuším. Bola to jeho slabosť. Ženy. Rád sa chválil všelijakými podrobnosťami, hlavne keď si trochu videl. Akými podrobnosťami? Detailmi. Bolo to dosť... nevkusné. Išlo o nejaké zvláštne techniky? Nie, to nie. Vedela o tom jeho žena? Tvárila sa, že o ničom nevie. Je na ňom strašne závislá. Teda bola. Kde ste boli v pondelok večer? Ja nepotrebujem alibi. Heineho smrť je pre mňa životná katastrofa. Pán Janis, je to naša práca. Áno, prepáčte. V pondelok som pripravoval podklady na jednu zmluvu. Odchádzal som tesne pred polnocou. Môžete si to overiť? Pri vstupných dverách sú senzory, všetky záznamy o pohybe zamestnancov sa archivujú 2 roky. Prepáčte. Je v poriadku. Ďakujem. Pani Heine, my veľmi dobre chápeme, ako sa cítite, ale ak nám chcete pomôcť... Pomôcť? Zabili mi manžela. Vôbec netušíte, ako sa cíti. Mohli by ste nám povedať niečo o svojom mužovi? Aký to bol človek? Bol to úžasný človek. Mal famóznu pamäť. Pamätal si všetky mená, adresy, telefónne čísla. Celé rozhovory. Aký bol váš vzťah? Milovala som ho. Vedeli ste o jeho byte? Samozrejme. Podľa vás na čo ho potreboval? Bývame mimo mesta. Je to praktické. Pani Heine, vedeli ste o tom, že váš manžel mal mimo manželský pomer? Slečna, vyšetrovateľka, muži potrebujú milenky. Pri jednej žene sa z nich stávajú impotenti. Berte to ako radu do života.
Ja ho vidím celkom presne. Ale vy ho neviete poskladať. Vy mu to neviete popísať, človeče. Viete, aké ksichty ten človek už poskladal? No dobre, tak sa pozrime na to ešte raz. Čo sa vám na tom portrete nepozdáva? Vy ste vlastne urobili všetko tak, ako by to malo byť, ale neviem, neviem. Možno tie oči. No keby boli ďalej od seba. Nie, počkajte, nie. Bližšie. Určite ich mal bližšie. Áno. Tak čo, vyšme vraždu? No, mal síce v krvi kokain, ale ten ho nezabil. Pitva jednoznačne potvrdila, že ho niekto uškrtil. Opaskom, ktorý mal v nohaviciach. Takže prečo sa s ním niekto pohral? Áno, telom sa po smrti hýbalo. Našli sa na opasku nejaké otlačky? Poslali sme ho na expertízu. Kedy k vražde došlo? Pondelok medzi 8 až 10. V konečníku mal stopy po ejakuláte. Podľa stôb v oblasti konečníka mával analný styk dlhodobo a pravidelne. Dokonca aj tesne pred smrťou. Aká romantická rozlúčka. Aj na celú noc nevyšla z domu. Aspoň týmto vchodom. Tento človek prišiel až v utorok ráno. Viktor Janis. Hajného tajomník. Ale to ešte jej alibi nepotvrdzuje. Obzreli ste záhradu? Dom je oplotený. Keby chcela odísť, aby ju nezachytila kamera, musela by preliesť plot a prejsť cez jeden zo susedných pozemkov. Bol by to problém? Nebol. Ale myslím, že by to bolo dosť nápadné. No dobre, pre dnešok končíme. Dobrú noc. Takmer si tu zostal sám? Teda, s deduškom. Ešte mi teraz povedzte, že ho máme aj vo väzbe. Máme niečo? Hej. Že by mal byť tak 30-ročný, vysoký, asi 175, štíhly, úplne výnimočný typ. Počkať, niečo výnimočné, ale predsa máme. Vieme, že to bol zrejme Hajného milenec. Čože? Alebo teda jeden z milencov. Polož to Ľudovi na stôl, možno niečo zistí. Ak nie, tak si to milovníka budeme musieť nájsť my. Tváriš sa, ako by si vedel, kde ho budeme hľadať. Poznám zo pár miest, kde by ho mohli mať radi. Chceš mi povedať, že teraz prelezieme všetky teplé diery v meste? Ja som nevedel, že ty s tým máš nejaký problém. A ja som nevedel, že ty s tým problém nemáš. Poď. Zmena ti urobí dobre. Svedkom sme zostavili identifikáciu človeka, ktorý často navštevoval vášho muža. Mohli by sme vám ho ukázať? Je to len chvíľka. Tak poďte ďalej. Tvár mi nič nehovorí. Potrebujete ešte niečo? Váš syn príde? Nie. Ja pôjdem za ním, keď sa toto všetko skončí. Už som si rezervovala aj let. Nepríde ani na pohár? Nie. Nechcela som, aby tu bol. Každú chvíľu nás niekto otravuje, nejakí novinári. Tak toho to bude menej bolieť. Hľadáte niečo? Ale. Dobrý deň. Dobrý. Pozri, kto sa tu skrýva. Pijem kávu. To je trestné? Trestné nie. Ale je to trošku podozrivé. Čo tu vlastne robíte?
No toto sú presne tie vaše fízlovské otázky. Vy si myslíte, že máte právo vedieť všetko. Prosím vás, ale budeme musieť zavolať na stanicu. Prosím vás, pán, Janis je našim dlhoročným rodinným priateľom. Prišiel mi pomôcť s pohrebom. Viete, v mojej situácii by ste vedeli oceniť jeho láskavosť. Pani Hajná, ja jeho láskavosť oceňujem. Na druhej strane nerozumiem, prečo sa schováva. Keby som sa schovával, tak tu asi nepijem len tak kávu, ale... Je vám zle? Tamara. Strašne. Potrebuje kúkor. Prosím vás, odíďte. Ďakujeme za ochotu. Čo si dáte, chlapci? Vyzerá skoro ako pravý. Poznáte ho? V živote som nikoho podobného nevidel. Dám si kávu. A máte to tu príjemné. Tu tancuješ aj pri tyči? Alebo sa len pozeráš? Mohol by si s ním prestať. Už to nie je vtipné. Odkiaľ poznáš také miesta, kde chodí toľko teplých? Možno, že si spomínam. Mohol by som tú kresbu ešte raz vidieť? Necháva vysoké sprepitné. Je to on, hoci v skutočnosti vyzerá trošku inak. Neviete, kde by sme ho našli? A vy ste skutoční policajti? Nemohol by som mu odpovedať, ako sa ten človek volá, čo robí, kde býva, kde by sme ho mohli nájsť? Keby ste sem prišli iba vy, nepovedal by som vám nič. Volá sa Guňák. Býva v Karlovke. To som poslal na expertízu, nech prezrú každú škáru. Podľa palubného počítača sa s ním mohlo jazdiť presne v čase vraždy. Takže je možné, že ho do garáže priviezol vrah? Treba prezrieť videozáznam. Určite tam majú bezpečnostné kamery. Už sa na tom pracuje. Písmo na fotografii nepatrí Hajnému ani jeho žene, ani Janisovi. Nie je to síce 100%, ale táto tvár podľa mňa patrí tomuto mužovi. Si si istý, že sme na správnej adrese? Julius Guňák, Tilgnerova 12. A nehovoril ten tvoj kamoš z klubu, že Guňák tiež patrí k ním? Hovoril. Tak potom prečo má tento svadobný oblek na sebe? Neviem. Nemedituje por, lebo nám odídu. Ale teraz ho aj tak nemôžeš zobrať na výsluch. Ale predvolať ho môžem. Ideš po ňom, čo? Ďakujem. Vychoďte tým predným, mami, dobre? Nech sa páči, ďakujem. Ty na zákusky všetko? Pán Guňák? Áno. Mohli by ste sa k nám dostaviť na výsluch?
stačí zajtra. Čo to má znamenať, Zlatko? Neviem. O čo ide? O vraždu Igora Hajného. Kto je Hajný? Je to je ten, čo niekedy býva v Smotánke. Počkaj, Zlatko. Dobre? Počkaj, čo mám čakať? Máme svadbu. Ako si to predstavujete? O chvíľu máme byť na úrade a vy nás tu teraz držujete. Julo nemá so žiadnou vraždou nič spoločné. Tak to viete oveľa viac ako my? Aspoň to viem, že my Hajného poznáme tak akurát z telky. Však Julo. Pán Guňák poznal pána Hajného oveľa dôvernejšie, ako si jedna žena dokáže predstaviť. Ja ťa zabijem! Ty hajzel! Idiot, jedného zabijú. Julius Guňák, 35 rokov, vyštudoval sociológiu. Nikdy nebol trvale zamestnaný. Jediný konateľ aj zamestnanec firmy H Consulting, ktorej všetky zákazky pochádzajú od Hajného. Kedy bola založená tá firma? Pred 8 mesiacmi. Podľa výpisu hovorov si s Hajným takmer denne telefonovali. Ten odkaz na fotke ale nepísal on. Tak, medzi otlačkami v Hajného byte sa našli aj Guňákové. No dobre, tak sa ho spýtame, či aj ostatné stopy, ktoré sa našli na mieste činu, sú od neho. Aký bol váš vzťah s pánom Hajným? Čisto obchodný. A o aké obchody išlo? Mám konzultačnú firmu, marketingové a finančné poradenstvo. Ale prosím vás, vy ste boli jediným konateľom a takisto aj zamestnancom a pán Hajný bol vašim jediným klientom. Odkiaľ to viete? Kedy ste boli naposledy v Hajného byte? Dávno. Už si nepamätám. Hm. No tak my vám pomôžeme. Nebolo to náhodou v pondelok? Videli vás. Takže ešte raz. Aký bol váš vzťah s Hajným? Kde ste boli v pondelok popoludní? Prosím? Vieme, že ste boli u Hajného. V jeho byte, kde ho potom našli mŕtvého. Že by sme sa konečne dočkali voľného víkendu? Myslíš, že nám pomôže? Nemusí nám pomáhať, stačí, že sa prizná. Podľa mňa ho nezabil. Je z Hajného smrti príliš otrasený, nepôsobí ako vrah. Je otrasený z toho, že sme ho dostali. Nezabúdaj, že to nie je chlap. Nie? A ako vyzerá chlap? Môžeme skočiť na večeru a uvidíš. To má byť návrh. Boli ste s Hajným milenci? Normálne ma muži nezaujímajú. S Igorom to bolo iné. Ako iné? Pán Guňák, čo ste robili v pondelok popoludní? Bol som u Igora. Spali ste spolu? A keď ste odtiaľ odišli? Tak ešte žil. O koľkej to bolo? Okolo 9. Čo znamená okolo? To znamená, že som chcel ísť až o 10, ale Igor mal ešte nejaké stretnutie. S kým? To mi nepovedal. Kam ste šli potom? Domov. Môže vám to niekto dosvedčiť? Moja snúbenica. Ako by nestačilo, že Hajný bol zavraždený. Vieš si predstaviť, čo sa udeje, keď sa preváli, že bol ešte aj gej? Zatiaľ sa to nemá ako preváliť. Ale prosím ťa. Na neskôr, pozajtra je to vo všetkých novinách. Preklepol si už toho jeho amanta, dúfam, že nie je tajomníkom nejakej strany. Z toho, čo som zistil, by to mal byť Niemand. Aj keď v homosexuálnej komunite sa veľmi nevyznám. Práve. Ale Hajný nebol pre médiá nikdy až taký zaujímavý.
Ale teraz už je. Až do uzavretia prípadu žiadam absolútnu diskrétnosť a hlavne nenápadnosť. Jasné? Jasné. Ako dlho trval váš vzťah s pánom Hajným? Takmer rok. A čo ste robili predtým? Prepačte, ale ako to súvisí? Hajný si vás vydržiaval. Firmu, cez ktorú vám posielal peniaze, ste založili pred 8 mesiacmi, takže... Z čoho ste žili predtým? O čo tu ide? Ja vám chcem pomôcť. Prečo sa pýtate takéto veci? Ako dlho ste boli so svojou snúbenicou? Dobre. Poviem vám, čo som robil predtým. Bral som peniaze za sex. Na čo sa muž ako vy žení? Vďaka Igorovi som mohol žiť normálne. Chcel som na všetko zabudnúť. Zabudnúť? A najlepšie dôsledne, čo? Veď čo tam chcete povedať? Že s trochou fantázie to mohla byť aj objednávka. Lebo to je absolútny nezmysel. Čo je to za fotku? Ak to nie je on, musíme hľadať ďalej. Bojím sa, čo ešte nájdeme. Môže nám pomôcť. Je nastavený spolupracovať. Vyzerá to, že Hajného miloval. Čo znamená tento odkaz? No, vyzerá to ako nejaký pokus o vydieranie, alebo čo, ja neviem. Viete, kto by mohol Hajného vydierať? To sa nedá takto. Dobre ho nepoznám. Stretol ma raz na ulici. Rozčudoval sa, vyhrážal sa mi. Opísal som ho Igorovi. Poznal ho. Kedysi boli spolu. Od rozchodu mu vraj robí problémy, ale neviem. Ak je to pravda, tak naši kolegovia vám ho pomôžu nájsť. Nikdy by som neveril, že sem vôjdem dvakrát a ešte v ten istý deň. Počúvaj, nechce sa mi tu trčať dlho. Ak je tu, tak nám ho ukáž, my ho zbalíme a padáme. To je on. To je dobré. Pán Pecha? Čo chcete? Pôjdete s nami. Kam? Kriminálka, máme pár otázok. O čom? Nemusíš sa báť. A čo, ak nepôjdem? Neber si to osobne, ale ja musím plniť príkazy. Prečo ste ho vydierali? Nevydieral som ho. Dlhoval mi peniaze. Chcel som ho on trochu postrašiť. Aké peniaze ti dlhoval? Zrazu mi len povedal, že už nemám chodiť. Vraj to už nechce. Hneď som vedel, že si našiel nejakého iného. Toho vyžehlenca. Kde ste boli v pondelok večer medzi 8 a 11? O 9:00 som sa pobral do podniku, ako každý večer. Bol som tam celú noc. Všetci ma tam videli, môžete sa spýtať, koho chcete. Podľa mňa určite nebude homosexuálne orientovaný. A ako by mal byť? Veď je to obyčajná teplá štetka. Predávajú sa aj hetero, a je ho mnoho viac. Robia to pre prachy. To ako môžu, keď sú na babi? To je jednoducho. Radšej si nič neprestavuj. Počkáme na výsledky z expertízy, zatiaľ si ho necháme u nás. Môžu s Bujnákom spomínať, aký bol Hajný skvelý milenec.
Ty zájdeš do toho ich hniezdočka a preveríš jeho alibi. To nemyslíš vážne. Budem sa tváriť, že som nič nepočul na odporučí Kopriva. Ak sa potvrdí, že bol Pecha o 9. večer v bare, tak je mimo podozrenia. Konečne máme záznam z podzemnej garáže. Kto je ten vedľa Hajného? Nemá žiadny záznam, ale postupne som prechádzal všetky firmy, s ktorými Hajný v deň smrti telefonoval. Ten vedľa neho je majiteľ advokátskej kancelárie Segert Law Consulting. Vlastným menom Slavo Segert. SS. Čo? SS. Slavo Segert mal sa s ním stretnúť o 3. v reštaurácii Leonard. Máme s nimi ešte nejaký záznam? To je všetko. Minimálne teda vieme to, že o 3/4 na 10 ešte žil. Že tento pán právnik je posledný človek, ktorý ho videl živého. Tak sa za ním vyberieme. Môžem vidieť vaše preukazy. Prosím. Kde ste boli v pondelok večer medzi 8 a 11? Na to nemusím odpovedať. Nemusíte, ale tým svoju situáciu iba zhoršujete. My totiž vieme, kde ste boli. Nehovorte. O 3/4 na 10 ste vychádzali z podzemnej garáže v spoločnosti Igora Hajného. A predstavte si, že krátko na toho niekto zavraždil. Čo ste robili, keď ste z tej garáže vyšli? Rozišli sme sa. O 10:00 som mal ďalšie stretnutie v reštaurácii Fulmul. Môžete si to overiť. Poznajú ma tam. Prečo ste sa stretli s Hajným? Mal mi odovzdať nejaké dôležité dokumenty. Aké? Prepáčte, ale to je súkromná vec môjho klienta. Podľa zákona... Nemusíte ma presviečať, že ste dobrý právnik. Ale zrejme vám nedochádza, že ste podozriví z vraždy. Aj keby ste o 10:00 skutočne boli v reštaurácii Full Moon, a vaše alibi sa potvrdilo. Ešte stále ste mali dosť času na to, aby ste ho zabili. Prečo by som ho zabíjal? Jeho smrťou som získal akurát tak istotu o tom, že nedostanem zaplatené za svoju prácu. O akú prácu išlo? Hajný sa chcel rozviesť. Ale nechcel sa deliť o majetok so svojou ženou. Prečo sa chcel rozviesť? Hajný je môj klient, jeho súkromie ma nezaujíma. Hajný zrejme nebol ženatý z lásky. Roky totiž udržiaval homosexuálne milenecké vzťahy. O tom nič neviem. No veď preto vám to hovorím. Lebo je dosť čudné, že sa po rokoch účelového manželstva rozhodol rozviesť. Je pravda, že v poslednej dobe chcel urýchliť prevod majetku. Nepovedal to priamo, ale naznačil, že ho žena podvádza. S kým? To netuším. Môžete dokázať, že hovoríte pravdu, že sa Hajný naozaj chcel rozviesť? Samozrejme. Môžem vám ukázať dokumenty. Niektoré sú dokonca už aj právoplatné. Aký ste mali vzťah so svojím manželom? Stále sa ma pýtate na to isté. Mám to brať tak, že mi nechcete odpovedať? 18 rokov manželstva si myslím, že je dostatočný dôkaz. Pani Hajná, vedeli ste o jeho byte v meste? To som vám predsa povedala. Áno, a priznali ste aj to, že ste vedeli o jeho... Ako by som to povedala, mimo manželských vzťahoch. Vás to zrejme baví stále mi pripomínať, že ma podvádzal. To je hyenizmus. Poznali ste jeho partnerov? Prečo by som sa mala zaujímať o nejaké jeho šlapky? Vy mi asi nerozumiete. Váš muž nemal milenky. Vieme, že mal mimo manželské vzťahy s mužmi. Vy ma chcete zničiť? Vieme aj to, že váš manžel sa s vami chcel dať rozviesť. A čo najskôr? Odíďte. Okamžite odíďte. Pani Hajná, váš manžel angažoval v tejto veci právnika. Videli sme zmluvy, ktorými chcel previesť majetok firiem na tretie osoby, aby sa s vami nemusel deliť. Ja nenechám špiniť pamiatku svojho manžela. Nestačí, že ho zavraždili? Pani Hajná, musím vám položiť ešte jednu otázku.
Odvádzali ste ho aj vy? Odiďte. Okamžite odiďte. Opustite tento dom. Inak zavolám políciu. Igor sa chcel rozviesť? Chcete povedať, že ste o tom nevedeli? Prisahám. Myslíte, že sa chcel rozviesť kvôli vám? Aby ste mohli byť spolu? Nie. To si nemyslím. A kým mal potom podľa vás na to dôvod? On chcel, aby som sa oženil. Aby bol mimo podozrenia. Sľúbil mi, že potom budeme častejšie spolu. Aký mal vzťah so svojou ženou? V poslednej dobe bol na ňu dosť často nahnevaný, ale rozvod nespomínal. A čím ho tak hnevala? Veď ho podvádzala. Aj keď neviem, prečo mu to tak prekážalo. Žil s ňou predsa iba kvôli ľuďom. S kým ho podvádzala? S jeho poskokom. Teda, on tomu hovoril tajomník, ale bola to len taká mobilná sekretárka. Nazdar. Nazdar. Čo ty tu? No, zrejme hľadáme rovnakého chlapa. Našli sme správu vo zvodke, že ho vyšetrujete. Hovoríš o Janisovi? Mhm. Podľa všetkého to napálil do zaparkovaného auta a zdrhol. Boli sme tu aj ráno, ale vraj mal prísť až po obede. Kedy sa stala tá nehoda? V pondelok večer. Okolo 10:00? To je presne v čase vraždy. To znamená, že Janisové alibi je podvod. Je mi ľúto, pán Janis je od včera nedostupný. Neviem. Dobre, odkážem, máte sa do počutia. Dobrý večer, ale tu už nikto nie je. Potrebujeme hovoriť s Viktorom Janisom. Pán Janis je od včera... Áno, to som počul. Mňa ale zaujíma, kde ho nájdeme. Povedali ste mi, že tu po obede bude. No, ale to hovorí vám vždy, keď ho niekto hľadá pred 12:00, on ešte pred poludním nikdy do práce neprišiel. Kedy ste s ním boli naposledy? Naposledy včera okolo 5:00, dnes už mal vypnutý telefón, potom som k nemu domov poslala kuriéra, nikto neotváral. Nazdar. Výhlas pátrania po Viktorovi Janisovi. Hľadaný je podozrivý z trestného činu vraždy. Čože? Hajna? Aký dôkaz? Nie, počkajte na nás, hneď sme tam. Ja vám chcem pomôcť a vy ma tu necháte čakať vyše pol hodiny. Upokojte sa, pani Hajna, prišli sme tak rýchlo, ako to len bolo možné. Potrebujete si zatelefonovať? Zabil som Igora s Bohom. Viktor Janis. A ja som mu považovala za priateľa. Sadnite si, nech sa páči. Prines pani Hajnej vodu. Aký by mal podľa vás Viktor Janis dôvod zabiť vášho muža? Viete, môj manžel sa o mňa skoro vôbec nestaral. Mal ma iba ako prívesok do spoločnosti. Preto som si začala s Viktorom. Samozrejme, keď sa to môj manžel dozvedel, dotklo sa to jeho rešitnosti, tak sa rozhodol, že Viktora prepustí. Ale ten sa ma stále odmietal vzdať. Zrejme rátal s tým, že po smrti vášho muža získa vás aj jeho majetok. Čo tým chcete povedať? Chcem tým povedať, že smrť vášho muža by sa vám obom veľmi hodila. Nech sa páči. Ako si môžete myslieť o mne niečo takéto? Viktor bol v porovnaní s mojím manželom absolútna nula. Keď sa to môj manžel dozvedel, ja som bez váhania ten vzťah ukončila. A Janis to zrejme nevedel predýchať. Adam, si nemyslíte, že by som nechala zabiť svojho manžela? Mm.
Že žije, tak som sa ponáhľala zavolať záchranku. Nepočuli ste v noci nejaké zvuky? Prijazd auta alebo krik? Nie. Viete, ja som dlho nemohla spávať a odkedy bývam tu, tak spím ako zabitá. Poviete mi, čo sa stalo? Neviem. Zrejme som sa poklzol a udrel si hlavu. Chcete povedať, že to bola nešťastná náhoda? Neviem. Pamätám si len to, že som vo vode. Unášal ma prúd, skrútila sa mi hlava. Bol som si istý, že sa utopím. Ale nejako sa mi podarilo dostať na breh. A čo ste vlastne robili pri Dunaji? Že vy romantická prechádzka? Neviem. Naozaj si nepamätám, čo bolo predtým. Viete o tom, že pani Hajná včera večer od vás dostala správu? Priznávate sa v nej k vražde Hajného. Čože? Mala správu vo svojom telefóne odoslanú z vášho čísla. Také niečo by mi predsa neurobila. Oliver, prehľadajte breh proti prúdu. Akékoľvek stopy. Stopy vedú až k brehu. Zabudol. Asi si istý, že to bola ona? Kde presne ste? Môžeš to presnejšie lokalizovať? Seržo, niečo mám. Vydrž. Čo je? Požiadal som o výpis cestujúcich do Spojených štátov na najbližšie 2 týždne. Pozri, Hajná si loď zabukovala ešte pred smrťou svojho muža. To by mohol byť dôkaz, že vražda bola plánovaná. Lietadlo je odlieta o necelú hodinu. Okamžite vyrazte na letisko. Hajná o hodinu odlieta do Ameriky. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Moment, prosím. O čo ide? Odchádzate? Za synom, veď som vám hovorila. Hovorili ste, že za ním pôjdete, až keď to skončí. A vraha predsa máte, všetko je uzavreté? Nie celkom. Zatýkam vás pre podozrenie z pokusu o vraždu Viktora Janisa. Igor nútil Tamaru, aby podpisovala fiktívne kúpno-predajné zmluvy na ich súkromný majetok. Nesúhlasila s tým, ale Hajný sa vyhováral na hospodársku krízu, nadávali, že ničomu nerozumie. Ale Tamara veľmi dobre vedela, že je to len zakrývací manéver, že sa chce rozviesť a o všetko ju pripraviť. Povedal vám, že o vás vie?
Zabili ste ho spolu? Chceli sme sa s ním dohodnúť. Mysleli sme si, že keď ho prekvapíme v jeho byte, po nejakom rande, že nás bude brať vážne. Na čom ste sa chceli dohodnúť? Na spravodlivom rozdelení majetku. A na revanš mala mlčať o Igorovej orientácii. A ja tiež. To bol hlavný dôvod? Chcel vstúpiť do politiky. Mal kandidovať. Zrejme sa vám teda dohoda nepodarila. Igor sa s nami nemienil baviť. Možno bol aj trochu nafetovaný. Kričal a potom ma napadol. Nemal som proti nemu šancu, bol hlavu vyšší. Modlil som sa, aby ma nezabil. Keď som si zrazu uvedomil, že Tamara ho škrtí. To som fakt nečakal. Tak to nemalo byť. Ale nezabránili ste jej v tom. Ja predsa nie som žiadny vrah. Prekvapilo ma to. Potom všetko upratala. Uložili sme Igora k posteli a potom mu stiahla nohavice. Tvrdila, že takto to vyzerá ako sexuálna nehoda. A čo to auto? Nebol som vôbec schopný šoférovať, ale prinútila ma. Bol som aj trochu opitý, aj bol som v šoku. A celou cestou sme sa hádali. Nevšimol som si, že pri krajnici stojí nejaký los. Chcel som čo najskôr vypadnúť. Niekam zmiznúť. Nebuďte smiešný. Toto tam mohol nechať ktokoľvek. Expertíza dokázala, že stopy pneumatík, ktoré sa našli na mieste, kde pán Janis utrpel zranenie hlavy a padol do vody, patria vášmu autu. Áno. Boli sme tam spolu. Pohádali sme sa. A ja som odišla. Prečo ste sa pohádali? Pretože mu preskočilo. Stále opakoval, že sa musíme rozísť. Zrejme nechápal, že ja som sa s ním rozišla už dávno. Keď začal byť agresívny, nastúpila som do auta a odišla som. Tú SMS-ku som dostala až potom. A čo myslíte, prečo vám ju poslal? Pretože ma chcel dostať na kolená. Nech bol môj manžel akýkoľvek. Bol to môj manžel, milovala som ho. Mám s ním predsa syna. Takže ešte raz. Jani sa niekto udral do hlavy. Hodil ho do vody a potom vám poslal SMS-ku. Prepáčte, ale podľa mňa je veľmi nepravdepodobné, že to bol niekto iný ako vy. Ja nechápem, o čo vám ide. Máte vraha a namiesto toho ma tu týrate. Dobre viete, že v čase vraždy môjho manžela som bola vo svojom dome. Máte predsa na to dôkaz? My máme dôkaz iba o tom, že ste dom neopustili predným vchodom. Preverili sme vaše mobilné číslo a aj pevnú linku. Svojho muža ste ohlásili ako nezvestného bez toho, aby ste sa mu pokúsili čo len jeden jediný raz dovolať. Viete predsa, aké bolo naše manželstvo? Áno. A vy ste zase už pred tromi týždňami vedeli, že budete potrebovať odletieť práve teraz. Kúpili ste si letenku do Ameriky. Jednosmerno. Konštruujete si tu dôkazy, ako sa vám hodí. Za toto budem žiadať odškodné. Dobre, nech sa páči. Najskôr ale budete musieť presvedčiť sudcu, že ste si neobjednali vraždu vlastného muža. To nebude problém. Prečo ste sa potom rozhodli ani sa zabiť? Chcel sa priznať? Alebo si nebude robil nároky? Nebudem odpovedať na tieto absurdné otázky. Chcem svojho právnika. Pani Hajna, znie to ako fráza, ale priznanie je naozaj poľahčujúca okolnosť. Ja sa nemám k čomu priznať.
Zaujímalo by ma, ako veľmi si to všetko naplánovala. Čo bola náhoda? Nemyslím si, že by mala naplánovaný celý priebeh. Ale určite chcela Hajného zabiť. Hrozilo je, že by skončila na ulici. Pripravte mi ich výpovede a môžete ísť. A pekný víkend. Tak čo, skočíme na tú večeru? No, prečo nie? Môžeme. Ja myslím, že dobré jedlo nám všetkým dobre padne. Prečo si z tých gejov vlastne taký vydesený? Bojíš sa, že by si v sebe objavil netušené chuťky? Moje chuťky sú absolútne vedomé, vieš? Ha, nerada ti to hovorím, Sergej, ale mne sa desíš tiež. Oplatí sa vám to, keď ma z toho dostanete. Urobím, čo bude v mojich silách, ale veľkú nádej nám nedávam. Tak toto mi už nikdy nehovorte. Z nášho pohľadu je prípad uzavretý a posúvame ho prokuratúre. Ďakujem. Pán podplukovník, môžem ešte jednu otázku? Áno. Je pravdou, že príčinou Hajného smrti bola jeho homosexualita? Kráčaš ránom, nesmej.